Slovensko najprv videlo v putách špeciálneho prokurátora, teraz aj policajné špičky cez víkend poslal špecializovaný trestný súd do väzby bývalého policajného prezidenta Tibora Gašpara, ex-šéfa Národnej protikorupčnej jednotky Roberta Krajmera, aj Petra Hraška, bývalého šéfa NAKY. Všetci sú obvinení z toho, že fungovali pod vedením Norberta Bödera, zneužívali políciu, brali aj rozdávali 10 000 na úplatkoch a ako zločinecká skupina sa stretávali na 6. poschodí pri Vajnorskej ulici v Bratislave. Skupina mala pôsobiť v rokoch, keď bol ministrom vnútra Robert Kaliňák, ktorý už sedí v štúdiu Sme video. Vítajte. Pekný deň prajem. Pán Kaliňák, tak teda najlepší policajný prezident v histórii Slovenska, povedali ste svojho času o Tiborovi Gašparovi. Áno. Nechcete to poopraviť? Nie. Stále to platí. Tak myslím si, že mu veľkú konkurenciu robí Milan Lučanský, ktorý nastúpil po Tiborovi, tiež bol mimoriadne úspešný policajný prezident, ale bol výrazne kratšie obdobie. Ale keď sa ma opýtate, že či som zmenil názor na Tibora Gašpara, nie, nezmenil som. Ako si vysvetľujete toto? A v podstate, čím viac si čítam a vchádzam do toho prípadu, tak z toho, čo vlastne v médiách vychádza, tak možno, že som ešte intenzívnejšie presvedčený o tom, že tak, ako som povedal možno pred dvoma dňami, že je to čistá politická objednávka, tak jednoznačne je. To potvrdzuje niekoľko faktov o tom, že to politická objednávka je a Tak povedzte mi niekoľko tých faktov. No poďte sa, základnou vecou je, že keď nastúpila vláda Igora Matoviča, tak jasne zadefinovali, že kto je nepriateľ štátu. Popri tom, že nepriateľom štátu je Smer dlhodobo, dobre, to dáme na chvíľku preč, a tam sme vlastne, tým hlavným terčom je Robert Fico, samozrejme a ja teda pravdepodobne na druhom mieste, tak vymenovali od Dušana Kovačíka, Tibora Gašpara, Norberta Bodora, všetkých policajných funkcionárov. A tak, ako ten zoznam urobili, tak ten zoznam sa pomaly aj samozrejme náplňa. A o tom, že to je taká tá objednávka, svedčí aj fakt, že v deň, kedy prišla vlastne policajná akcia smerom k Tiborovi Gašparovi o 3. ráno, si vyvesí na Facebook mladý novinár, že teda ideme si po prezidenta policajného zboru, odfotený v maskáčoch. No, takže tak ja by som povedal, David Iščok, za Aktualit konkrétne to bol, postol tú fotku 8.46. Zásah kuklačov sa začal o 4. hodine ráno, u Tibora Gašpara aj u ostatných. Robert Krajmer volal teda podľa advokáta jemu 4.20. Tibor Gašpar býva na dedine v tichej uličke, keď tam príde 8 aut s kuklačmi, asi teda si to susedia všimnú, ak teda taká je má predstava asi o tom živote. Prvý článok na topkách vyšiel 6.00, 2 hodiny po začiatku razie, to mi nejako nevychádza teda, že by o tom vedel dopredu. Povedzte mi, čo je v tom poste napísané, pani direktorka. Je tam napísané, že mal budíček 3.40, to môže mať ktokoľvek. Ale no tak, ako na dobre, druhej strane prokurátor tvrdí, že Tibor Gašpar aj ostatní vedeli o tejto razie dopredu. Čiže nie je to práve naopak? To není práve, že problém, to potvrdzuje to, čo hovorím. Pretože novinári vlastne majú všetky informácie o mnoho dopredu. Nestalo sa to prvýkrát. Akože ja rozumiem, že musíte byť v pozícii ochrany novinárov. Ale aj Tibor Gašpar o tom vedel dopredu. V zásade, no však novinári o tom hovorili už 2 týždne. No to asi ťažko. Ale no nie, asi ťažko, je to tak. To sa proste v novinárskych kruhoch hovorí. V zásade, ja si pamätám jedného novinára, ktorý povedal, že im niekto z úradu špeciálnej prokuratúry povedal, že nechoďte na žiadne dovolenky, teraz bude divadlo každý týždeň. Takže tie informácie vlastne majú a vy viete, že ich majú a vychádzajú o tom, že niekto je braný do väzby. Ešte neskončí ani odôvodnenie sudcu. To znamená, nemá tá informácia, ako vy. Sudca je v pojednávacej miestnosti s obvinenými a s advokátmi a vysvetľuje im, beriem do väzby preto a tak ďalej. Ale v médiách už to je, odkiaľ to je? Majú tam priamo kameru vnútri, alebo čo sa deje, že vlastne všetky informácie, všetky uznesenia, všetky veci sú vonku. Prípravné trestné konanie je neverejné. To je základná zásada trestného práva, ku ktorej platí takisto prezumpcia neviny, ku ktorej platí rovnosť zbraní, platí právo na obhajobu a tak ďalej. Nie je väčší problém, že o razii vie ten kód, koho idú zadržať, ako že si novina robí svoju prácu a má dobré kontakty? Myslím si, že hlavným problémom je v tom, že sa dopredu vie, čo sa ide urobiť. A tomu sa prispôsobujú úkony. My máme páchateľa a snažíme sa vybudovať okolo toho trestný čin. A to v podstate teda dneska veľká móda, lebo častokrát sa to objavuje, ja si vypnem telefón, treba všetko to piplo, sa objavuje častokrát napríklad v akcii Výchrica, kde sudcov posadili a vlastne obvinili ich a vzali do väzby za trestné činy, tie by ste tiež mohli citovať, ak tie papiere máte. Neurčitý páchateľ,
oslovil sudcu, aby v neurčitej veci poskytol neurčitý úplatok v neurčitom čase. Neuveríte, ale som teda na to pripravená, slubujú, takže ja vám to teda odcitujem. Slubujú. Konkrétne ste hovorili o Jarmile Urbancovej ešte v piatok u Petra Bielika v teatri. A teda toto, o čom hovoríte, tak tam to znie takto. Jarmila Urbancová v bližšie nezistený deň v letných mesiacoch roku 2018 v Bratislave na ulici, bližšie neurčenej kaviarni v blízkom okolí jej bytu. Na základe jej predchádzajúcej žiadosti sa stretla s Vladimírom Sklenkom, teraz sa to tam popisuje a hovorí sa tam o dvoch konkrétnych listočkoch, spisoch. Je tam presne popísané, že mu ponúkla 30 000 eur. Nie je to žiadne, že nevieme, čo sa stalo a zobrali ju do väzby. Pani aktorka, keď ste to mali celé, ja si pamätám, že tak bod 6 napríklad, keď sa tam pozriete, tak ten je naformulovaný presne takto aj v prípade pána doktora Kolcúna. V neznámom čase, na neznámom mieste, neznámy úplatok, v neznámej veci. A aj v prípade pani Urbancovej si nevie spomenúť, v akej veci to malo byť. Je to konkrétne teda o Technopole to bolo. No, tých 30 000. Ale čo sa tam ako malo diať? No veď to presne sa tam opisuje. Faktom zostáva, akože ja by som si to mohol sa ani kľudne prejsť, a preto vám hovorím, že tie jednotlivé veci v tých bodoch, ktorých je tam viacej, by sme ich tam veľmi ľahko našli. A máme pravdu aj preto, pretože aj súd pre prípravné konanie, ktorý ich berie do väzby, jeho hlavnou úlohou nie je vyslovať vinu alebo nevinu týchto páchateľov, ale naopak, len sa vyjadriť k dôvodom väzby, či sú alebo nie sú. Ano. A viackrát sa sudca vyjadril v tom smere, že jednoducho je to slabé a dáva im krátky čas na to, aby to doplnili svedkami. A celé je to postavené na jedinom človeku, ktorý je usvedčený teda nielen Trémov, ale aj svojim vlastným doznaním a zavinuje všetkých ostatných sudcov, čo všetko prišli a tak ďalej. A väčšina z nich to samozrejme absolútne popiera. Ako si vysvetľujete, že okrem pána Sklenku vypovedá aj Miriam Repáková a Zuzana Maruniaková, začala rozprávať Monika Jankovská? To nie je predsa len svedectvo pána Sklenku. V poriadku, len my negeneralizujeme. Akože trestné konanie je vždy individualizované. To znamená, to, že je problém Technopol a to, že je problém ešte Zmenky, to je nepochybné. K tomu vlastne vypovedá aj Tréma. Ale je tam ďalších 10 sudcov, napríklad Angela Balažová, Lumír Sádovský a tí ďalší. Videli ste tie trestné činy, čo tam na nich hovoria? To, jednak to niektoré ani nie sú trestné činy, sú nadkvalifikované, sú proste nesprávne urobené, ale hlavne nesúvisia nejakým spôsobom s tými prípadmi, o ktorých hovoríte. Poďme sa späť teda k tomu očistu. Zmenky sú relevantný problém. Ja netvrdím, že nie je problém. Ja len hovorím, že my cez to všetko generalizujeme. Viete, to mi príde, že tak a teraz konečne po tých smerákoch očistíme justíciu. Ale justíciu posledných 20 rokov, 12 rokov viedla tá garnitúra, ktorú ju vedie aj dnes. Pani Kolíková je na vedení ministerstva spravodlivosti posledných 5 rokov. Tak čo sa vlastne akože stalo, že predtým mohla, nemohla? Veď ona bola aj počas vlády Smeru štátnou tajomničkou. S dvoročnou prestávkou, to iba doplním. Dobre, poďme si teda povedať, že ako by vyzerala takáto politická objednáka. Hovoríte, že teda Tibor Gašpar bol na tej tabulke aj s Robertom Krajmerom a Petrom Hraškom. V podstate všetci okrem vedenia sú tam stále tí istí, aj v polícii, aj na prokuratúre, aj na súdoch. Tak čím si teraz prosím vysvetľujete, že zrazu nastúpi nová vláda, stále sú tam tí istí ľudia a príde politická objednávka vo všetkých týchto zložkách, aj vyšetrovateľi, aj prokuratúra, no, aj súdi? Nič logickejšie nie je. Lebo... A čo za úplatky, alebo ako si to človek má predstaviť? No veľmi jednoducho, za strach o svoju budúcnosť. Za strach o svoju budúcnosť, to je najjednoduchšie. Čo to znamená? Buď bude konať tak, ako si želáme, alebo proste jednoducho opustíte svoje miesta. To je vždycky ten tlak po voľbách je taký. To znamená, že to nie je pravda, pani redaktorka. Vy to veľmi dobre viete, že za obdobie Tibora Gašpara bol použitý paragraf, ktorý odvolával funkcionárov bezdôvodne, možno 20 krát. To je to obdobie jeho 6-ročné. A za obdobie 2 rokov počas vlády Ivety Radičovej bolo použité 80 krát. Ja teraz hovorím o tom nátlaku, o ktorom vy hovoríte. To sa presne popisuje v tom uznesení, že toto robila skupinka okolo Tibora Gašpara. Ak neurobíš takto, tak teda asi nemôžeš pokračovať a nebudeš mať budúcnosť. Bežného policajta vy neviete vyhodiť, pretože sme práve ten paragraf, ktorý umožňoval takúto vec, vylúčili. Čiže už to nebolo možné. Dokonca ani vo vzťahu k funkcionárom to nebolo možné. Práve preto sme 35 odsek 2, ktorý vyhadzoval bezdôvodne, odtiaľ vylúčili. Poďme sa baviť ale možno trošku aj o tom obsahu, že prečo vlastne je to politická objednávka. To uznesenie, ktoré zverejnili médiá, čo tiež by teda naozaj v normálnej spoločnosti fungovať nemalo, vlastne popisuje hlavne dva skutky, ktoré sú veľmi dôležité a tam je veľmi dobré, že policajti zakročili a policajti vyšetrujú. A je to presne o tom, že dobre, tak tu zistíme, kto je tu konkrétny páchateľ. Ale tá politická objednávka je nadstavba tohto celého. Že, no tak poďme zaviniť všetkých.
Takže teraz si povieme, že jednoducho tu existovala nejaká skupina, tá nejakým spôsobom fungovala a tu všetko bolo rozložené a všetko bolo zle. Ale daňová kobra, ktorej súčasťou boli aj tí, ktorí sú dneska obvinení, priniesla tomuto štátu 3 miliardy. A to je fakt, ktorý viete, že to tak je. Asi, ale nie o tých vyvolených ľudí. V tom uznesení sa totiž to píše o kauzach ako Váhostav, Doprastav, Unifarma, Benzínov, Svan, Čistý deň, prekvapivé, Národná dielničná spoločnosť, Pôdohospodárska platobná agentúra, vyšetrovania vedené v súvislosti s osobami z politického prostredia Igor Matovič, Andrej Kiska, Boris Kolár, ako aj rôzne ďalšie vyšetrovania iných spoločensky a politicky exponovaných prípadov vedených na NAKA. Výborné. Takže toto boli vybrané veci. Výborne. Čiže v tých ostatných mohli pokojne vybrať 3 miliardy. Super, dobre. A teraz mi povedzte prosím vám pekne, že teda keď tá chobotnica bola taká strašne silná, prečo došlo k zastaveniu trestného stíhania za DPH-čku pána Kisku? Veď sa mohla robiť takáto istá akcia. Vrtuľníky, kukláči, vykopnuté dvere, proste to je jedno, či sú tam malé deti, nejsú tam malé deti, veď to je skoro, tá DPH-čka je skoro to isté, jak vražda, hej, mnohonásobná. Vlezete dnu, vyberete ho a zatkne ho. Za tej chobotnice, ktorú vy hovoríte, bolo konanie ex-prezidenta Kisku vo veci neoprávnenej vrátky DPH zastavené. Veď ešte pred voľbami predsa sa stále riešilo, že obvinili ho spoločníka. Práve to sa naštartovalo po zásahu generálnej prokuratúry. Ale počas Tibora Gašpara, aj môjho ministrovania, niekedy v roku, si už nepamätám tie roky naozaj, či 2015 alebo 2016 to bolo zastavené. A potom to vlastne na pokyn generálnej prokuratúry sme otvorili. No, že asi to teda funkčne nebolo, že asi tá chobotnica nefungovala v prospech záujmov Smeru, že keby sme chceli tak akože vy hovoríte, každého mohli popraviť, koho sa rozhodli. A prečo? Nie, to skôr hovorí o tom. A prečo sme nechceli popraviť? Ja vám to ocitujeme, že oni vlastne hovorili o úkonoch, teda že podľa aby nebolo vznesené obvinenie konkrétnym osobám podľa požiadaviek obvineného Norberta Bödera a taktiež, aby v prípade realizácie procesných úkonov boli dôsledky smerujúce k týmto osobám minimálne. A takýmto spoločným konaním poskytovali Norbertovi Böderovi neoprávnený prospech. Čiže my teraz nehovoríme o tom, čo mali urobiť, ale čo neurobili. Čiže hovoríte o tom, že Kiska si zaplatil Norberta Bödera, aby zastavil trestné stíhanie voči nemu? Skúsme to prosím. To mi príde ako veľmi nepravdepodobné. Nezdecimovať na Andreja Kisku, ktorý tu nie je teraz hlavnou témou. Máme tu Váhostav, Unifarma, Svan, Čistý deň, NDSK. Pokračujme tam Igorom Matovičom alebo Danielom Lipšicom. Vo všetkých tých prípadoch boli veci zastavené. Keby nám to malo vyhovovať a tá chobotnica tak strašne pracovala pre Smer. V tom samotnom uznesení, pani rektorka, a dobre, že sme dve strany, teda hájite iba tú jednu, čiže v tom uznesení samotnom sa hovorí o dvoch prípadoch. Jeden dneska aktuality spájajú s Mostom HIT, čiže nie so Smerom. To sú tie všetky veci s tými PHM. To sú si 4 body uznesenia z 10. Ďalším je bod, ktorý som v živote nepočul. Niečo, čo sa motá okolo nejakých telekomunikačných operátorov, takže to nevieme, to tiež tam nezapadá do toho zoznamu. Svan. To neviem, to tam bol Svan? Dobre, v poriadku. A vo všetkých ostatných prípadoch sa tam tie body neukazujú, že tam niečo proste je. Proste to sú práve tie napríklad klebety a spravodajské informácie. Nie, napríklad sa tam konkrétne hovorí Váhostav. Ja si teda živo pamätám, ako sme boli na prezidiu policajného zboru, keď mal Juraj Široký prísť vypovedať. A dostal výhodu, nemusel sa ani zapísať, ani prejsť detektorom. Presne o tomto sa v tom uznesení píše. Presne toto sa stalo. No, dobre, to je ktorý trestný čin konkrétne, keby ste mi to v tom zákone našli? Nerozumiem teraz. No, že trestný čin, aký spáchal tým? Kto? No, ten, kto mu to umožnil. No tak minimálne sa hovorí o tom, že nemal byť vlastne vystavený médiám. V trestnom konaní, pani rektorka. Vyvalujú sa dvere, malé deti plačú, vybuchujú tam zásahové granáty a vy vyberáte človeka, ktorý je obvinený z toho, že prepustil cez vratnicu Širokého? Naznačuje to, že to, čo sa píše v tom uznesení, sa naozaj stalo. Ja vám hovorím o tom, mal výhody, o tom systéme. Mal mať výhody o tom, že nebudú stíhať jeho rodinných členov. Veď a okrem iného, že nebude médiami vystavený super, vlastne tomu. Super. Čiže dneska sa môžu všetky veci proste preveriť. Každé trestné konanie je možné preveriť. A v dvoch veciach už začali. Ale to ja podporujem, aby sa to dialo. Ja nepodporujem len tú mediálnu bublinu okolo toho. Pretože mnohé veci sú vyvrátené. Chápete, že ak vy hovoríte, že teda postupovali, a to je prečo to previazané na Smer samozrejme, v záujme Smeru. A v záujme Smeru je, aby bolo zastavené konanie Kisku? No asi nie, že by z toho bolo super, keby z toho bola kauza. Tak prečo to táto hrozná chobotnica zastavila? A potom sa to obnovilo až v čase, kedy zasiahla generálna prokuratúra. A teraz sa to šetrí stále.
Rozumiete, že ten základný problém je, že to nesedí s reálnymi dátami. Preto je to rozprávka, preto je to vlastne spravodajská informácia, z ktorej 10% je pravdivých, aby vy ste mohli povedať toto. No viete, ale on sa dostal bez kontroly do prezidia policajného zboru. Mohol prejsť rýchlo cez vrátnicu, aby ho novinári nefotili. To je síce možné, ale neviem, aký trestný čin to je. A druhá vec je... Prepáčte, asi sa zhodneme na tom, že rovnako silný nástroj je to, že ste KTAG, ale aj účtovníctvo Igora Matoviča proti ním používali mesiace až roky v politickom boji. On predsa nemusí ísť do basy na to, aby vy ste o tom rozprávali, že on má teda daňové problémy. To predsa nie je jediný výsledok nátlaku to, že niekto pôjde sedieť do basy alebo bude mať ráziu v domácnosti. No to je presne tá všeobecná verzia, ktorú zase generalizujete, pretože KTAG má niekoľko skutkov, asi 13 daňových podvodov, hej? A ja hovorím o, my sme hovorili o tom skrátení dane pri prezidentskej kampani. Tak prepáčte, pani redaktorka, Trumpa by ste napadli aj vo vašich novinách za všetky nelegálne financovania a podobne. Informovali sme o tom. No tak keď porovnáte akože intenzitu, tak akože preto, aby sa nehovorilo, že ste nepísali. Čiže toto by som si zásluhy z toho nerobil. Ja naozaj nesúhlasím. Ale môžete, že to je v poriadku. Ešte šťastie, že máme demokraciu, že môžeme nesúhlasiť vzájomne spolu. Ale pravda je taká, že jedna vec boli skrátenia dania a druhá vec bola DPHčka. To sú dva rôzne prípady. Dobre, prosím, nevenujeme sa Andrejovi Kiskovi, poďme naspäť k Oščicu. No, ale táto vec zásadne vyvracia to, že to takýmto spôsobom mohlo fungovať. Zásadne to vyvracia. Ak chcú preveriť všetky prípady, ktoré tam majú pospomínané, bez pochyby ich vyšetrovatelia preveria. Ale jednoducho, z môjho pohľadu ste sa ma opýtali, či verím Tiborovi Gašparovi. Áno, ja si neviem predstaviť za tie roky, čo ho poznám, že by podľa toho popisovaného tam prijal nejaký úplatok. To je pre mňa nepredstaviteľná vec. Boli ste niekedy v Radošinej? Tibora by ste nebavili ani vodičák. Boli ste niekedy v Radošinej? Pani aktorka, túto otázku som už dostal. A musím vám povedať, že som za tie roky bol na desiatkách tisíc spoločenských udalostí. Od UBOKu, UBPK, NAKY, UKP, OZP a všetkých možných služieb policajného zboru veľakrát. Čiže ja si naozaj nemôžem pamätať. Ale keď sa ma pýtate, aby sme teda o toho neodbočili, že neutekám, ja naozaj si nemôžem pamätať. Ale čo je podstatné, je, že áno, ja som sa zoznámil s pánom Bodorom, aj som ho poznal v poslednej dobe, naozaj sme aj diskutovali, dokonca sme mali nejakú právnu konzultáciu o tom, že či vlastne v nejakej miere môžeme poskytnúť nejaké právne služby. Kedy ste mali túto konzultáciu? Poslednom období sa dohodneme, keď ešte bol na slobode, dobre? A v zásade akurát je to, čo som na začiatku vám predostal, že to je asi tá téma, že ja som si nebol osobne veľmi istý, že či by moje zastupovanie naopak nepriťažilo, ako pomohlo klientovi. To sme sa bavili, hej? Ešte pred začiatkom tohto rozhovoru. Presne teda tak. Čiže, dobre, čiže to vlastne hovorí. Ministerstvo v Radošinej má Norbert Bodor. Čiže, boli ste u neho niekedy vo vinárstve? To je možné. Ako neviem vám to vyvrátiť, dobre? Čiže kľudne povedzme, že boli, dobre? Ale na žiadnej tajnej porade, neviem, podobne som určite nebol. Mali tam teda policajní funkcionári Dušan Kovačík a Norbert Bodor a aj vy. Uskutočnilo sa takéto stretnutie? To by ste si asi pamätali. Nie. Nemusím si pamätať, pretože na takých stretnutiach, kde boli všetky tie osoby, ktoré menujete, boli desiatky. Aj Norbert Bodor, aj Kovačík, aj policajní funkcionári? Akože to naozaj nie. To ste mali desiatky takýchto stretnutí? Funkcionármi, áno, samozrejme. V tejto zostave aj s Norbertom Bodorom? Myslím si, že tam nebol práve najčastejšie pán Bodor. Aj. A niekedy tam bol? Poďte sa, ešte raz som vám povedal, že toto vylúčiť určite neviem. Nie, počkajte, pán Kaliňák. Potvrdiť vám to neviem takisto. Čiže? Neviete mi potvrdiť ani vyvrátiť, či sa diali stretnutia policajných funkcionárov s Dušanom Kovačíkom, Norbertom Bodorom a s vami? To neviem vyvrátiť, áno. A? Ako je to možné? No lebo si to nemusíte pamätať, keď ich máte stovky. V ktorom svete by bolo normálne, v ktorom vesmíre, aby sa takéto stretnutia uskutočňovali v nejakej vinárni? No úplne v každom normálnom. Neviem, čo je na tom akože... Špeciálny rôzne. Prokurátor, policajný prezident, špičky policie s Norbertom Bodorom. Na stretnutí vo vinárni. Ale veď ja som o Norbertovi Bodorovi nevedel, že existuje ešte v roku 2016, podľa mňa, 15. Vy ste nevedeli, že existuje Norbert Bodor v 2016? Áno. Roky sa o ňom hovorí ako o sponzorovi spolu s jeho otcom. To nie je pravda, pani Vatok, ale teraz ale úplne zavádzate. V ktorom roku bol Robert Fico na tom večerku? To ja si takisto nepamätám. To určite bolo v 2016. Takisto si nepamätám, ani vám neviem takisto po tej vyvratiť, či som tam bola ja. Aby sme sa rozumeli. Napríklad v rokoch 2014-2016 som bol asi v tisíc obciach s tisíckami proste spoločenských udalostí, či cez hasičské auta, či cez bezpečnostné veci a tak ďalej. Každý mesiac máte minimálne 2-3 policajné stretnutia, kde sa niekto stretne, kde je aj množstvo civilov. Ja som dokonca dlhé roky nevedel, že ktorý je šéf KUFSu Mako. Lebo keď sa tam objavil, ja som nevedel, že či on je súčasťou alebo nie je súčasťou NAKY. Ja nepoznám podľa tvári predstaviteľov NAKY. To nie je vaša úloha, ani sa s nimi nestretávate. Máte jedného manažera Tibora Gašpara. Či povedať vám, kto tam bol a kto tam nebol, naozaj neviem.
To sa jednoducho nedá. Ale faktom zostáva, že áno, v poslednom období sme sa určite stretali. Čiže ja nevylučujem stretnutie s Norbertom Bodorom, aby sme sa rozumeli. Ani sa nevyhováram, ani nejakým iným spôsobom neriešim, ani ho nezapieram, nič podobné. Len vám vysvetľujem, že v poslednom období proste som sa s ním stretal, ale predtým vám neviem toto potvrdiť a rozhodne nejaké tajné funkcii, pracovné stretnutia sa na takom som určite nebol a také sa neuskutočnilo. Tak pred chvíľkou ste hovorili, že sa možno uskutočnilo a teraz hovoríte, že neuskutočnilo. Tajné pracovné stretnutie, kde rozoberali nejaké kauzy. Aby sme sa rozumeli. Jednotlivé oddelenia zložky policajného zboru majú pravidelne novoročné, veľkonočné, letné, kačicové a vianočné posedenia. V akýchkoľvek podobách je tam množstvo ľudí, či už policajti, civili a podobne. Neviem, koho si dokedy je kam pozve. Majú od 10 do 20, 30 ľudí, niekedy 100. Na poslednom takom som bol v rámci, myslím, že UZPČ. To je normálne, že to organizuje Norbert Böder pre policajné špičky? Pochybujem, že by to organizoval. Tak je to bolo u neho vo vinárni? Tak, akože pani redaktorka, je desiatky priestorov a keď sa rozhodli to zorganizovať u neho vo vinárni, tak to zorganizovali u neho vo vinárni. Náhoda. Ja netvrdím, že náhoda, no tak im to mohol ponúknuť, veď sa asi poznali tí ľudia medzi sebou. Veď vám to príde normálne, ano, že policajný prezident s takto exponovanou osobou... Ako takto exponovanou osobou? Roky sa hovorí o tom, že otec je teda sponzorom Smeru. Ale nechajme to bokom. Štátne zákazky Bonulu za milióny eur. Je to normálne, aby sa policajný prezident s človekom, ktorý nakoniec sa ukázal ako spolupracovník Mariana Kočnera, ktorý dosť možno mal prístup k lustráciám novinárov, bežných ľudí, presne, aby sa stretávali v jeho vinárni s policajnou špičkou a špeciálnym prokurátorom? Ale nestretávali sa v jeho vinárni, keď to stretnutie bolo jedno, tak bolo možno veľa, možno dve, ja netuším, to musia popísať tí svedkovia, ktorí tvrdia, že tam boli. Keď vás predvolajú, tak čo poviete o takomto stretnutí? Presne toto isté, čo som povedal vám, lebo si ho nepamätám. Ako to nič iné na tom neviem povedať, lebo ich boli desiatky, chápete? A ja vám neviem povedať, na ktorom stretnutí som kedy niekoho videl. Ja neviem, aký život spoločenský žijete vy, či si pamätáte 10 rokov dozadu, že kto bol presne... Takéto stretnutie by som si asi pamätala. Nie, to hovoríte z optiky dnešnej. Pred 5 rokmi ste nevedeli, kto bol Norbert Bodor. To vám garantujem, že ste to nevedeli. A dneska hovoríte, s takým človekom sa stretávala, kto je Norbert Bodor? Norbert Bodor sa stal známy v médiách posledné 2 roky, podľa mňa. Alebo 3, no tak je to tak. Nie je to pravda. Hovoril sa vždycky o Miroslavovi. Máme fotku z hotela Zlatý kľúčik, rozprávame o tom roky. Čo sú to roky? Povedzte mi. No, v 2016 určite sme vedeli, kto je Norbert Bodor a super, hovorilo sa presne aj o vianočnom večerku Bonulu, o tom, že majú štátne zákazky, písalo sa o tom. To je v poriadku, však Bonul je najväčšia bezpečnostná firma na Slovensku. Bolo by divné, keby sa nepoznali medzi sebou s policajtami. Navyše Tibor Gašpar vždycky povedal, že ho pozná, pretože je to jeho rodina. To akože teraz sa o čom tu bavíme? V zásade stále riešime o tom, že zrazu sa vyskytne niekto, kto je nepohodlný, toho rovno popravíme pri múre. A hneď z neho označíme, to je dávny financmajster Smeru. Viete, koľko vlastne financmajster Smer mal mať podľa toho, čo v novinách píšete? Vy si proste vytvoríte nepriateľa hneď je. Vy ste nevedeli pred 5 rokmi, kto je Norbert Bodor. To vám garantujem, pretože ste vždycky písali o niekom úplne inom. A písavalo sa o jeho otcovi, ktorý bol majiteľom Bonulu. A Bonul mal štátne zákazky. A dneska, keď si pozriete nové zmluvy, ktoré majú, sú drahšie, ako mal Bonul. Strátili previerku, myslím si, že už asi to nebude pokračovať. Čím je to dané? No však to je tá politická objednávka. To je tá politická objednávka, presne, lebo ja... Chápete, prečo firma stráti previerku? Prečo 1500 ľudí stráti prácu? Lebo sme sa rozhodli, že v politickom boji je to akože nevyhnutné? A nemôže to byť pravda, čo sa hovorí o Norbertovi Bodorovi, že preto strátili tú previerku? Ale Norbert Bodor s Bonulom nič nemá. Pani redaktorka, veď toto sú tie základné fakty, ktoré nemáte. To sú tie rozprávky, ktoré pospájate zo spravodajských informácií a potom ich na mňa chrlíte. To nie je pravda. Jeho otec vlastní Bonul. Nie Norbert Bodor. Rozumieme sa? Ja vám rozumiem. A to je dôležité. Skúsme akože nebyť komunistami, že teda keď za niečo môže syn, tak za to môže aj otec. Dobre. Tieto veci sú individuálne. Ak Norbert Bodor spáchal trestný čin, bude usvedčený a bude odsúdený na súde. Dobre, ak ho nespáchal, bude oslobodený. Ak budeme robiť všetky veci, tak dopadneme vždycky ako pri poslednom rozhodnutí, ktoré súvisí s vraždou Jana Kuciaka. A to si myslím, že nikto nechce. Uzavrime to teda, že možnosti v tej Radošine teda boli. Ja si nepamätám. Už som vám to povedal viackrát. Čiže možno áno, možno nie. Ja to, ale nevylučujem to. Nevylučujem to. Len problém je v tom, že za tie desiatky tých vecí, keď sa ma opýtate, že dobre, a kde ste boli, prosím, pekne, stretli ste sa s vedením Úradu boja proti korupcii? Je to možné, keď niekto povie, že som tam bol, tak áno. A kde to bolo, prosím, pán Kaliňák? Ja netuším. Mohlo to byť na Orave?
mohlo. Dobre. Ako keď sa vy aspoň raz vžijete do toho, že nebudete hneď ako prejudikovať, že každý politik automaticky klame. Ja vám hovorím, že sa nepamätám, preto to nemôžem vylúčiť. Dobre. Ale na tajnej porade, ako to napísali médiá, tajnej porade v nejakej vinárni, v žiadnej pivnici som teda určite nebol, na nejakej tajnej porade sa preberali veci, to určite nie. Dobre. Prokurátor EPA po rozhodovaní o väzbe vyzval osoby, ktoré majú informácie o trestnej činnosti alebo sa na nej podielali, aby sa urýchlene prihlásili. Mohol to byť apel aj na vás? Ja žiadne informácie také nemám, to by som už dávno povedal. Navyše v tom rozhodnutí, o ktorom hovoríte, sú dva podstatné skutky. A tie dva skutky, ktoré sú tam napísané, je dôležité, aby sa podrobne vyšetrili. Aby sa presne vedelo, jak to bolo vlastne s tým IPHM, aby sa to vedelo s tým druhým, čo ste povedali, so Svanom. A kto s tým niečo mal? Ale ako vám presne poviem, že keď ste sa nám pýtali, či dôverujem Tiborovi Gašparovi, áno. Áno, lebo som s tým dlhé roky robil a ja ho poznám. A viem presne, aké vždy dával dôležité dôrazy na to, aby sa konalo jasne, čiste, zákonne. Zákonnosť bola tá najpodstatnejšia vždycky. To je to, čo dneska pri tom trestnom konaní častokrát chýba, pretože presne takýmito vecami, ktoré dostanete do placu, tak automaticky sú porušené tie práva, ktoré garantuje Európsky súd pre ľudské práva. A tým pádom tie konania nemôžu dopadnúť dobre. Dobre. Ale ešte jedna vec. Viete? Je to presne tak, ako keď bol ten teroristický útok vo Viedni. A pani Remišová napísala, že ja som zodpovedný za ten teroristický útok. Na druhý deň to vylúčili médiá, že nie, to bola chyba, to bola kačica, neboli tá munícia zo Slovenska. Myslíte sa, že sa niekto ospravedlnil? Pán Karňák, toto je politický boj, ja naozaj nezodpovedám za výroky rozdiel. Pani Remišovej. Novinové články, ale často ich obehujete. Novinové články, novinové články, spravodajské informácie je jedna vec. A keď ma budete konfrontovať s tým, že vy ste zlý politik, v poriadku. Trestné konanie, vylamovanie dverí a vystrašenie proste malých detí je vec úplne iná. A tam vlastne ide o dôkazy. Budú dôkazy, na základe dôkazov budem posudzovať zodpovednosť za vinu jednotlivých ľudí. Momentálne sú to len výpovede ľudí, ktorí sa s nami snažia seba zachrániť z trestného činu, ku ktorému dôkazy zjavne existujú. A preto vedia, že keď budú na niekoho vypovedať, tak sa z toho vykúpia. To je automaticky nedôveryhodné. A na tom dneska nemôže stáť tá spravodlivosť, podľa ktorej voláme. Predstavme si, že je tu nejaká šanca, 50 na 50 momentálne, že je to pravda. 50, že nie, 50, že je. Uvidíme, ako dopadne teda vyšetrovanie, prípadný súd. Ak by sa to dialo, existuje možnosť, že by ste o tom nevedeli ako minister vnútra? Vždy som presadzoval manažerský prístup. A mal som jediného zodpovedného. V čase, kedy som mal silné politické obdobie, boli chvíle, kedy som Tibora nevidel aj mesiac. Tibora Gašpara. A každý manažer je zodpovedný za svoju firmu. A ja hovorím, že to neviem predstaviť, že by to mohlo existovať. Ani tomu neverím, pretože tie výsledky, ktoré prinášal Tibor Gašpar ako prezident policajného zboru, tak proste boli. Ja si nepamätám ani tie tváre poriadne. Rozumiete, že z tých obvinených, ktorých sú, tak proste viem asi zhruba, ako vyzerá teda, keďže už v médiách pravidelne bývalý šéf finančnej polície. Viem, ako vyzerá Robert Kramer. Toho som tiež dlhé roky proste nevidel, keď fungoval. Peter Haško, s ním som bol viackrát na tlačovej konferencii, keď sme prezentovali výsledky NAKA. Ale ja som sa s nimi nestretával, ani som tam nechodil. Keď som tam bol dvakrát, tak to je veľa. Jednoducho, to nie je úloha ministra vnútra. Viete, častokrát mi vyčítali, že tým, že sa nezaoberám, že som viacej hasičský minister ako policajný, ale mojou úlohou im bolo zabezpečiť autá, zbranie, výbavu, oblečenie, zdroje, dobré sociálne zabezpečenie. Ale proste do tohto som nikdy nezasahoval, pretože oni vedia, čo majú robiť. Minister ako môže mať svoj právny názor, aj keď je právnik, ktorý som viackrát niekde prezentoval, hej. Že prečo proste niekto má tú šancu, že vlastne nemusí byť stiahnuť. Dobre, čiže mohlo sa stať, že by ste o tom nevedeli? Stať sa to určite mohlo. Tajné služby? Mali takú informáciu? Dali ju niekedy navyše? Ja sa pýtam, ja neviem. Vy ste dostávali tie informácie? No tož, keďže takú informáciu som určite nikdy nedostal. Tajná služba, to takú informáciu a tajná služba to neodhalila, nedala. Tak je to tiež asi problém. No tak to ale viacej napája tomu, že to neexistovalo. Rozumiete, že... Ak ich odsúdia? Predstavme si, že ich odsúdia a tajná služba... Tolka, za to, čo tam vyzerá napísané v tom materiáli, ktorý vypracovali vyšetrovateľe pod vedením dvoch prokurátorov, minimálne tie dva skutky, ak majú podložené dôkazmi, čo asi majú, niektorí sa k tomu že priznali, či to bolo dosť jasné, tak tam pravdepodobne nejaká miera odsúdenia nastane. Ale vy keď si zoberiete prípad napríklad toho sledovania, ktoré tam malo byť vykonávané, tak v tom sa ale trestné konanie nevedie. Lebo to vlastne nebolo ako keby trestným činom. Ten, ktorý sledoval, sa priznal. Áno, ale nemá za to trestný čin. On má trestný čin za to, že za to zobral peniaze, že sledoval. No ale priznal sa, že sledoval. No však
poriadku, my nevieme čo a ako a prečo, to nám ešte ja chci povieť z toho priznania, ale keby to mal byť trestný čin, tak samozrejme všetci novinári musia byť zavretí, lebo to tiež sledujú. To nemáte zakázané zo zákona. To znamená, bavíme sa o tom, že vynášanie informácií... Prepáčte, nie, túto ho zastavím. No? Vykonávať si novinárskú prácu. Áno. Je, hádam, rozdiel, ako keď policajt na niekoho objednávku sleduje politického supera. Prepáčte. Viete čo, ja som v tom... Platený z našich daní, má aj spravodlivosť, berie za to uplatky. To je zásadný rozdiel od novinárskej práce. No, teraz ste trošku akože emotívna, ale tam je dôležité povedať, že to malo byť vo voľnom čase. A či niektorý policajt ide strážiť do nejakého baru. Záleží na tom, či to je vo voľnom čase. Áno, je, pretože trestný čin je rovnaký, preto či ste novinár, vy nemáte imunitu. Ani vy nesmiete niekoho odpočúvať, aj napriek tomu, že ste novinár. Na to nemáme ani prostriedky. No, vyzerá, že ich je dosť, ale v každom prípade platí, že ja som v politike 20 rokov. Bol som sledovaný novinármi, bol som sledovaný vojenským spravodajstvom, bol som sledovaný políciou a neplačem. Neoznačovali ste Galka za organizovanú skupinu, keď na to používal vojenské spravodajstvo. Neboli ste tak spravodlivo rozhorčená, keď to robili oni. Neboli ste spravodlivo rozhorčená, keď sa diali ostatné veci, ktoré sledovali proste politikov za stranu Smer. Vtedy ste neni rozhorčená spravodlivo. Keď sa jedná o novinárov, to je jasné. To, nie, ja teraz nerozumiem, že o čom hovoríte, že schopní... sledovaní. Skúste mi to popísať, čo to je sledovaní. Poďte sa, keď mesiac... Keď... Sledovaní novinármi, to by ma zaujímalo. Presne vám poviem presne, keď 2 mesiace každé ráno vás fotia, ako vozíte svoje deti do školky. Pretože ste hovorili, že sa nestretávate s pánom Bašternákom, no, a stretávali ste sa v škôlke. Lebo tam máte deti. Nestretávali sme sa. A to je presne to klamstvo, ktoré ste teraz dali, pani redaktorka. Nestretávali sme sa. Nikdy v živote nikdy. Ste sa tam nestretli. Nie, tak ako som povedal, že som ho nevidel niekoľko rokov, to platí. A v tej nekonečnej snahe dokázať Kaliňákovi, že klame, lebo sa nám to zatiaľ nepodarilo, tak sme tam mesiac čakali a fotili sme jeho deti, ako ich vodí do školky. To je taká hodnotná informácia, to je tak strašné, to je ten najzávažnejší trestný čin. Nie. Aj tak žiadnu fotku nezískala. A viete, čo je najvtipnejšie? Nie je to vôbec trestný čin, že máte rovnaké deti v škôlke. Viete, čo je najvtipnejšie na tom? Že keď sa ma na to novinárka pýtala, lebo nemohla mať žiadne fotky, lebo sme sa nikdy nestretli, lebo to bola pravda, čo som povedal, tak sa ma doma opýtala, ale ja mám fotku, ako ste sa stretli. A Peťa ešte aj klamala v otázke. A ja hovorím, nemôžete ju mať, lebo sme sa nestretli. Ja som to teda túto otázku si nepamätám, keď sa vás to pýtala Monika Todová. Chápem, že si ju nechcete pamätať, ale keď si pustíte to video, tak to tam určite nájdete. Dobre. Robert Fico 4. februára 2016 na úrade vlády robil mimoriadnu tlačovú konferenciu, mával tam s daňovými dokladmi o Igorovi Matovičovi. Vtedy tvrdil, že potom povie, že odkiaľ ich teda má. Nakoniec sme sa to dodnes nedozvedeli. Išlo o daňové tajomstvo, mal tam nejaké fotokopie zmluvy o predaj firmy, úradný záznam zo zápisnice o pojednávaní z daňového úradu. Potom Andrej Kiska, presne ako sme sa rozprávali, do redakcie prišiel anonymný e-mail. Opäť tieto doklady mala k dispozícii iba finančná správa a polícia a nejako teda unikli. Používali ste informácie od tejto skupiny okolo Norberta Bodora na diskreditáciu svojich politických superov? Určite nie. Odkiaľ mal Robert Fico tie daňové doklady? Tak ako povedal. Navyše tie doklady boli... ani neviem, z akej podoby a v akej podobe, ale myslím si, že tak ako povedal, tak to je. Že od súkromnej osoby. Je to možné, jasné. Nemohol mu to niekto z týchto ľudí teda v súkromnom čase, ako ste hovorili? S nikým sa podľa mňa nikdy nestretol. Kedy sa dozvieme, od koho mal tie papiere, teda, aby napríklad sme si nemysleli, že to mal od tejto skupinky? Vy si to myslieť môžete, aj to myslieť si budete, dajme tomu, ale v tom nie je vôbec žiadny problém a už vôbec netrestnoprávny. Ale hovorím, že čo si ja tak pamätám, s nikým z tých ľudí sa nikdy nestretol, okrem Tibora Gašpara. A tým ich určite nedal. Nedozvieme sa, odkiaľ ich mal tie papiere, teda. Nebolo by to rozumné? Ja si nemyslím, že on povedať? Presne vie, ak sa ten človek volá, čo mu povedal, vydal. Že to jedného dňa povie. Doteraz to neviem. Možno, že nám to povie, ale rozhodne to nie odtiaľ to. Pretože, pani redaktorka, viete, keď bankové tajomstvo vynašal asistent poslanca SAS, tak ste ho označili za whistleblowera. Je za to už odsúdený. To je jedno, ja som ho teda osobne nikdy neoznačila za whistleblowera, je za to odsúdený. No, nie je to jedno, sedí. Je za to odsúdený. No ale cítite ten rozdiel medzi tým a medzi Robertom Ficom, nie? No napríklad teda sme vedeli, odkiaľ to Filip Rybanič má, pretože pracoval v Tatrabanke. Ale odkiaľ to má Robert Fico, nevieme dodnes. No a to je ten vlastne nedostatok v tom rozumení. Robert Fico je v tej pozícii ako vy, ako novinári. Čiže Rybanič to dozal novinárom a novinári to zverejnili. Tam je Robert Fico. Čiže ak by ste chceli, aby bol stíhaný Robert Fico, tak vlastne musíte stíhať aj všetkých novinárov, ktorí zverejňujú takéto veci od Filipa Rybaniča. Filip Rybanič bol ten pôvodný, ktorý tú informáciu vyniesol. A zverejnili to novinári. To znamená, tak ako Robert Fico zverejnil nejakú informáciu, tak ju zverejňovali aj novinári. Dobre. To znamená, ste úplne v rovnakej polohe, ale Roberta Fico za to prenasledujete, lebo vtedy nie je zaujímavé, že sa jednalo o daňové tajomstvo. Nemusíte mi skákať do rečí, však ja vám nechám prístor. To znamená, že nie je pre vás podstatné, že či išlo o daňový podvod súčasného premiéra, ktorý páchal. Veď sme o tom informovali.
Ale v skutočnosti o to, že odkiaľ to Fico má, a to sa budete pýtať. Nie, nikdy by ste si nedovolili sa opýtať kolegu novinári, odkiaľ máte tú informáciu o nejakom poslancovi Smeru, že kradol dane. Nikdy by ste sa takú informáciu novinára nepýtali. A vždy poďte, to je ochrana novinárskeho tajomstva. Tak ale rovno zbraní v demokracii. Dobre. Ja vidím teda, prepáčte, rozdiel medzi tým, keď premiér má k dispozícii celý štátny aparát a máme tu vážne podozrenia z toho, že sa zneužíval tento aparát. Napríklad aj na politický súboj, ako keď novinári majú nejaký zdroj dôveryhodný a poznajú ho a chránia ho. Používajú ten istý aparát. Kto im ho dá? Len policajti a finančná správa. Nemajú žiadnu moc nad tým aparátom. Ale ako? My vieme, či im za to platia? Novinári? No, jakú majú z toho výhodu? Prečo odkiaľ to tí ľudia robia? Prečo to tí ľudia robia? Prečo to tým novinárom dajú? Možno majú nejakú túžbu po spravodlivosti. Výborne. A čo keď dal ten človek Robertovi Ficovi tiež v túžbe po spravodlivosti, že Igor Matovič na všetkých kričí, že je zlodej a sám kradne dane? Rozumiete? Prečo je to iné, ako keď to dá politikovi, ako keď to dá novinárovi? Aký bol rozdiel, keby tie isté doklady dal novinárovi? Možno, že by sa bál tým, že novinári chránia vždycky tu, proste keď zistili, že opozícia je absolútne zlyhala a rozhodli sa... Dobre, nedostanem odkiaľ to Robert Fico mal, tak posúňme sa ďalej. Rozhodli sa o tom, že proste teda novinári prevezmú tú prácu opozície, aby teda porazili Smer. A teda vy hovoríte o tom, že je rozdiel, že keď novinár dostane to, tie dáta a keď ich dostane politik. Dobre. Akurát, že možno ten človek sa bál, že proste keď to dá novinárovi, takže novinár to nezverejní, keďže to nie je proti Smeru. Odkiaľ to Robert Fico mal, ale poďme ďalej. Zacitujem Gábora Grendela, podpredsedu parlamentu. Robert Fico vie, že kľúčová otázka, ktorá visí vo vzduchu, je táto. Kto umožnil Norbertovi Böderovi podriadiť si kompletné vedenie policajného zboru? To, s akým nasadením sa spolu s Robertom Kaliňákom pustili do obhajoby Tibora Gašpara, dáva tušiť, aká je odpoveď. Čo iné by mohol povedať? Akože to je nezmysel. Nikto podriadený Norbertovi Böderovi nebol. A využívať to, že existuje nejaká štruktúra polície na to, aby som to zadefinoval ako organizovanú skupinu, je podľa mňa absolútne nemiestne. Organizovaná skupina sa použije práve vtedy, keď neviete, ako zadefinovať ten skutok, ktorý sa stal. Ale predstava, že by velil generálovi, je naozaj smiešná. Použijem slova včera pána doktora Hlbočana. To znamená, že z môjho pohľadu je toto naozaj, toto je tá časť, ktorá je ten balast, tá nadstavba, kvôli ktorým sa my vždy nemusíme dozvedieť, ako to bolo naozaj. Viete, častokrát som používal, že to je vaša obľúbená téma, že toto je presne problém rómskych trestných činov. Uh-huh. Teda trestných činov proti Rómom. Problém je v tom, že Róm povie, no zbil ma policajt. Keby ho ten policajt naozaj zbil. Sedí, tak fajn, to je dobre. Príde, povie, áno, tam a tam, presne použil proti mňa. Nás je to sa stalo. A namiesto toho, aby popísal tú situáciu takto, tak sa presne stane, že povie, viete čo, ale on použil proti mne aj pištol, držal mi ju pri hlave. A potom sa zistí, alebo potrebuje to hyperbolizovať, zistí, že tú pištoľ ten policajt mal na útvare, že nemal so sebou. Ja hovorím príklad, počkajte, vysvetľujem vám to. Nerozumiem. A vďaka tomu, že tam povedal tú vec navyše, tak sa tá vec nevyšetrila a nikdy sa ten zásah policajta proti nemu nevyšetril, lebo sa ukázalo... Áno, nie, to je iný prípad. Že sa proste stalo, že tým, že si tam potreboval dovymyslieť vec, tak nebol odsúdený ten policajt ani za tú vec, hoci by ju urobil pôvodne, dobre? A toto platí aj v tomto prípade. Máte tu dva prípady a tým sa treba intenzívne venovať. Nie pod priamým vyšetrovaním médií, lebo väčšinou sa nikam nedostaneme. A presne tie veci, ktoré sú na politickú objednávku s týmto balastom organizovanej skupine, ktorá tu velila celej polícia, všetko tu strašne robila, sa vlastne nedostanete nikam, pretože potom aj tie ostatné veci vám utečú. Tak, jak pri poslednom rozsudku v prípade vraždy Kuciaka. To je to, čo hovorím. Musíme rozdeliť balast a tú politiku, ktorá v tom je, ktorá do trestného konania nepatrí, čo sú spravodajské a novinárske články, a potom vlastne samotné trestné činy. Netvrdím, že sa niečo nestalo a že niekto si nevybavoval prospech toho, čo tam je v tom uznesení napísané. Dva skutky tam vyzerajú naozaj veľmi závažne. Aj tie PHM-ky, ktoré sú si v štyroch skutkoch, aj ten jeden posledný, ktorý je taký veľký. Mm-hmm. To sú vážne veci. Len to nebola organizovaná zločinecká skupina podľa vás. Nie len, ale to ani, ale nemala byť ani ako. Nemala byť ani ako. Dobre, to, že sa poznajú, je jedna vec, o tom nepochybujem. A bolo by divné, keby sa policajti medzi sebou nepoznali, najmä ak niekto proste pochádza z prostredia, kde je aj najväčšia bezpečnostná služba. A rozhodujúce je, aby sa dokázalo, akým spôsobom sa fungovalo. Dobre. A keď tam proste prechádzali nejaké informácie, tak je dôležité, aby sa to stíhalo. Akurát paradoxné je, že niektoré informácie zo spisov môžu utekať a niektoré nemôžu. A v tom mi to príde, že to nie je spravodlivé. Na to, aby sa stíhala korupcia na najvyšších poschodiach, by ju museli tí najvyšší predstavitelia páchať. Povedzte mi jeden príklad za minulý rok, kde na najvyšších poschodiach politiky bola spáchaná korupcia. Prosím, aspoň jeden, povedzte mi, aspoň jeden neviete, nestala sa, ani vy tú informáciu nemáte, ani ja ju nemám. Nechceli by ste poopraviť tento výrok, ktorý ste povedali? Ja som ho nepovedal. Toto bola presná citácia.
úplne presná citácia. Ešte som tam naschvaľovala ten dovetok, lebo som si myslela, že mi poviete, že som to vytrhla z kontextu. Môžeme si pustiť nahrávku, nepovedal som to. A čo ste povedali presne? Takže to je presne ten problém. Takto vznikajú. On ten výrok zľudoval, ja ho viem. Čo ste povedali? Ja som teraz odcitovala 4 alebo 5 viet, ktoré ste povedali, to je zo záznamu, čiže čo tam nie je pravdivé na tom? Požičajte mi tie viety, aby som si ich presne povedal. Tuto dole, nech sa páči. Áno. No. Musíte si povedať otázku, na ktorú som ja odpovedal. Tá otázka... Čiže výrok platí, len otázka bola iná. Myslím si, že som hovoril o tých najvyšších poschodiach. Otázka bola, ktorých ministrov budúci týždeň zavriete? Budúci rok zavriete? Ktorí ministri budú odsúdení? A to ma akože naozaj podráždilo. Hovorím, ja ktorý ministri? Hovorím, vy viete o nejakom ministrovi, ktorý páchal na ministrov? Bola otázka položená. Mm. A teda neviem, že by niektorý z ministrov proste v tejto chvíli bol, teda za predpokladu, že narýchlo na nejaká politická objednávka nepríde. Dobre, tak dám vám šancu, keďže to zľudovelo. Novinár povedal presne, že akých teda ministrov môžeme očakávať, že budú najbližšie zavretí, čo mi príde proste tá prezumcia neviny, že vlastne vypláva niekde úplne inde. My sme všetci zodpovední, všetci sme páchatelia trestných činov a každý z nás proste ukradne celé Slovensko dvakrát do dňa. Tak Jan Početek napríklad hovoril Janovi Slotovi na nahrávke s Dobroslavom Trnkom a chechtali sa tam na tom, ako obabral ešte ano, Roberta Fica. To je dôkaz čoho konkrétne? Akože krčmové reči, že sa niekto rozpráva, tak teraz z toho ideme robiť ako dôkazy? Dobre, ja vám dám teda šancu, aby sme teda, že už to zľudovelo, máte pravdu, že to zľudovelo tento váš výrok, tak sa skúsim opýtať teda na novo. Deje sa korupcia na najvyšších miestach posledných 10 rokov? Pani aktorka, keď tak trošku akože bližšie budem môžem, som bol bližšie tej realite, o ktorej hovoríte, tak je dôležité, aby sa stíhala. A je dôležité, aby sa zistilo, že o ktorej tej korupcii presne hovoríme. Lebo zatiaľ sú veci, ktoré sa odprezentovali cestou vlastne trémy, tam máte, čiže keď sú to najvyššie poschodia politiky, tak to voláte najvyššie poschodia politiky. Ale vám nestačí nájsť toto ako najvyššie poschodie politiky. Najvyššie poschodie politiky je pre vás len Robert Fico, a len teoreticky ešte aj ja. Kauzy, ktoré mal predseda vlády, a ako si vybavil, že nakoniec nebol stíhaný za svoje daňové podvody v 2010, to vás nezaujíma. Lebo to sú oni, tí môžu. Aké boli daňové, asi 13 alebo koľko podvodov bývalého prezidenta, to ste nikdy poriadne neriešili. Lebo to oni môžu. Čiže vy ste nahradili ako médiá tú stranu a tlačíte nás do toho v poriadku. Ja som osobne robila o tom všetky ešte kauzy, aspoň 12 reportáží všetky Andrejovi kauzy, Kiskovi, všetky, ale dobre. Všetky kauzy, ktoré ale neorganizovali ste ani protesty, čo za nové konci sa robili veľké reklamy. Protesty, no, ale tak, teda... Pri tých reklamách, ktoré ste robili slušnému Slovensku, tak akože aj trošku áno. Ale podstatné je to, že aký je rozdiel medzi tým. Že tí môžu a tí to nie. Fajn. Ja som sa pýtal, že teda aká konkrétna kauza korupčná sa spája s Robertom Ficom, o ktorej by ste už dnes vedeli. Keď sa bavíme o tých najvyšších. Ja teda už jeden neviem. Budete hovoriť o hlase, budete hovoriť o vlastnou hlavou a takýchto veciach. Napríklad tá nahrávka Jana Slotu, to sa dialo pod premiérovaním Roberta Fica. Super, a čo vlastne tam sa stalo? Tak nech sa to prešetri. Čo sa tam malo stať? Veď všetci vieme, čo sa dialo v emisiách. No, tak a? Nikto nikdy nebol potrestaný. No. A prečo? Vy viete, že sa to stalo. My vieme, že sa to stalo. Prečo nikto nebol potrestaný? Vy tvrdí, no, čakaj, čo je problém kauzy emisie? No, že sa hovorí, že sa to predalo pod cenu. Tak? Cez sprostredkovateľa. Dobre, a teraz, a kde tam je korupcia? Ktorý bol vybraný dopredu a poslali teda tých vybavovačov, teda tých, čo to chceli kúpiť priamo teraz, za vybavovačmi a nie na ministerstvo. Dobre, sedí pred 12 rokmi a sa to veľakrát preverovalo, aj za vlády Ivety Radičovej. A teraz mi povedzte, nevzrušuje vás 43 miliónov za testy a 10 miliónový vatatam? Viete, čo mňa vzrušuje všetky tieto veci nezákonné. V tom slova zmysle? No, tak mi povedzte teraz, ako, dobre, toto je aktuálna korupčná kauza. Ja už mám pocit, že už akože vláda Ivety Radičovej môže absolútne za všetko. Ja sa to teraz pýtam pravda. Na emisie, to bol pravda. Za vašej vlády. To není pravda. Ivety Radičovej sa budem pýtať na jej veci, Igora Matoviča na jej. Vás sa pýtam na toto. A ja sa pýtam presne o tom, že proste dneska tu máme nejakú kauzu s tými testami a nezákonným obstarávaním, ktoré nikde v médiách nevidím, že vy proste budete palcové titulky, ako je stále o smere. Vy totiž to stále iba o smere hovoríte. Preto mi poukazujeme. Inak to je zaujímavé, že Igor Matovič napríklad teraz neustále pláče, že aké sú médiá proti nemu zlé, každý premiér to takto cíti. Takže, dobre. No tak to, keby ste boli takto zlé, ako ste na Igora Matoviča na nás, tak nemám pocit, že píšete PR články. Boli ste tam dlhšie, tak už máte asi viacej skúseností. Teda posledná rozhodne. Otázka. Sudcovia, prokurátori, policajti, špeciálny prokurátor, Monika Jankovská a ďalší ľudia, ktorí sú momentálne vo väzbe, vyzerá to napríklad pre slovenskú justíciu dosť bezutešne. Cítite zodpovednosť aspoň čiastočnú za to, v akom stave ste nechali po 12 rokoch Slovensko?
Ja si myslím, že vo veľmi dobrom, keď si zoberiete všetky ekonomické ukazovatele, najnižší deficit, najvyššia zamestnanosť, najmenšia nezamestnanosť, proste všetky tieto ekonomické veci boli fajn. A tie politické, o ktorých hovorí, tak samozrejme, že áno. Ale ja sa pýtam, keď vy hovoríte o tých súdcoch a o tej justícii, o tom všetkom, dneska máte ministerku, ktorá tam je 5 rokov. A... ako štátna tajomnička. Dobre, a to je, zrazu je to málo, hej? Nie, ale zrazu je to málo. Nebola ministerka. No však, OK, jej poradkyňa a Lucia Žitňanská bola ďalších 8. Od roku 2000 do 2002 tam bol Daniel Lipšic, 2002-2006 tam bola Lipšic a ona a pani Žitňanská. A potom sa stala ministerkou na záver, potom 2 roky za vlády Ivety Radičovej boli... Nie. To netvrdím, preto hovorím, že aj my. Potom 2 roky bola opätovne Lucia Žitňanská, potom Tomáš Borec a pani Kolíková bola štátna, Lucia Žitňanská bola ministerka. Čiže Smer vlastne nemal nikdy ministra spravodlivosti. Lebo tam bol ešte Štefan Harabín, ktorý bol za HZDS počas našej prvej vlády. Keď nerad tam Tomáša Borca, ktorý bol ale predsedom Slovenskej advokátskej komory. To je mimochodom označujú ako najčernejšie obdobie ministra spravodlivosti, keď tam bol Štefan Harabín za vašej vlády. Ale to je v poriadku, však to, ako, OK, za to preberám zodpovednosť, lebo sme boli súčasťou, tak ako za všetky naše vlády, preberám zodpovednosť politickú, aj som ju prebral, veď ja som nakoniec odišiel, už som nekandidoval, voliči nám dali svoj výsledok, to je všetko v poriadku. Ja len hovorím, že na to, že pani Kolíková bola vlastne štátnou tajomničkou za vlády Smeru, to vlastne ako žiadny problém, to vlastne ona chudierka nemohla nič urobiť, ona vlastne môže robiť až teraz. Ten dvojitý meter a to neobjektívne nastavenie, ktoré vlastne máte, vás naozaj drží a z toho sa nedostanete, pretože pri každej otázke z toho vlastne ste usvedčovaní, že je to tak, že vlastne je nejaký politický balast, ktorý do toho tlačíte. A v čom je to nebezpečné, je v tom, že potom ten skutočný problém, ktorý tam vznikol, sa preleje tým balastom a potom sa neodsúdi ani ten, ktorý tam naozaj bol. Čiže ja len hovorím, že ak policajti prišli na nejaké dva vážne skutky, ktoré sa odohrali, kedy si nejaké firmy za peniaze vybavili svoju imunitu, alebo neviem, ako by som to nazval. Tak ich nechajme v kľude toto odskúšať. Ale keď tomu budem dávať politický balast, kedy budeme tvrdiť, že jasné, toto všetko bolo organizované, tak sa nám ľahko môže stať, že sa nám začnú rozpadať aj tie pôvodné prípady. Uvidíme, ako to dopadne. Na to vyšetrovanie si samozrejme počkáme. Ďakujem, že ste prišli. Bývalý minister vnútra a člen Smeru Robert Kaliňák. Ďakujem pekne aj vám, pekný deň.